Víkend som si vyhradil na voskovanie mojej zánovnej sklznice na lyžiach s viazaním G30, ale samozrejme je to otázka pre Miriam Jarošovú, meteorologičku, či teda robím dobre, že sa vôbec pripravujem na zimné športy. Bude sneh tento rok alebo ako? Ale určite, určite, za snehom by som to nezarezávala. Aj keď teda dlhodobé... Od 6000 metrov na Slovensku? Nie. U nás môže od nadmorskej výšky 1200-1300 metrov snežiť hoci ktorý mesiac v roku, takže je, prečo by akurát november, december alebo január mal byť výnimka, prečo by to sneženie nemalo ísť nižšie. No a kedy ale začne? Ale fakt je, že také tie dlhodobé klimatické... Ste sa pripravili? Áno, ja som sa pripravovala, však keď ste teda povedali, že čo chcete, ježišmaria, treba sa na to pripraviť. Že aké bude leto? No. Na vás chlapi rovnako reagujú tie ženy, toto je strašné. Ale dokonca som si teda pozrela aj materiály, ktoré za normálnych okolností nepozeráme, pretože to sú dlhodobé informácie na celú sezónu dopredu a vieme, ako to vyzerá so sezónou dopredu, teraz s predpovediami na sezónu dopredu, ale z predpovedných materiálov NOAA, čo je americká spoločnosť, tak tam by to, tam teda oni naznačujú, že november, december, január, február, marec aj apríl, ktorý teda považujú za ten zimný čas v našich zemepisných šírkach, by mala byť zima úplne normálna, kde dáto dávajú až 50% šancu na normálnu zimu, 40% na nadnormálnu zimu a len 10% na podnormálnu. Podnormálna to je tá extrémne studená, krutá zima. Lenže zase je tu problém v tom, že môže byť krutá zima a pritom snehu vôbec nemusí byť. Môžeme mať mrazy, ktoré budú veľmi hlboko pod nulou. Toto je politická debata. Ale jaká politická debata? Ale vidíte, lebo točíš to. Ja sa pýtam, bude sneh? No bude. Bude. A bude na Silvestra na Vianoce? Zatiaľ tých najbližších 10 dní, lebo tam má zmysel robiť predpoveď počasia, zatiaľ na tých najbližších 10 dní to nasneženie absolútne nevyzerá. Budeme mať nadnormálne teplo. Ani v 500 metroch? Ani 1000. Na štedrý deň na Vianoce a Silvester? To je ďaleko. Ľudia sa pýtajú. Ďaleko? Ja vám môžem povedať, koľko povedzte. Potrebujete, aby bolo snehu? 50? Bude! Bude! No. To je dobré, to teraz ako... Čak, chceli ste to takto, ne? Vy mi rozumiete. No. Čiže, táto zima by mala byť asi bežná. Áno, úplne bežná. Zatiaľ to tak vyzerá, že úplne bežná zima, ba dokonca, čo sa týka zrážok, by mala byť až suchá zima a nejaké tie zrážky by sa mali objaviť až na konci januára. Ale všetko to hovorím podmienovacím spôsobom, by sa mali objaviť. Toto je sezónna predpoveď, na ktorú sa zberali údaje v dňoch od 22. októbra do 31. októbra a ďalšia tá sezónna predpoveď sa objaví koncom novembra a môže byť úplne iná. Potešíte nás aspoň, čo sa týka vykurovacej sezóny, že budú malé mrazy? Nie, ja ešte nekurím. On vetra. Ja, susedov, ktorí sú zimomriví, preto som v pohode. Kuria iný, dobre. No. Či sa veľa minie, alebo málo minie na to kúrenie? Mňa by ale potešilo, keď bolo minus 20, minus 30, nič také. To je už extrémna zima. To je tá krutá zima, kde je 10%. Na ktorú je len tá 10% pravdepodobná. To nebude, bude normálna, klasická zima. Na Vianoce, ako vždy, okolo 4. začne padať sneh, ale aby okolo 6. na večernú. Ale pozerá ruské rozprávky, tam to tak býva. Nie, na Vianoce to štandardne vychádza, takže prichádza vianočné oteplenie. Aby ste mi verili, to som sa tiež nachystala, lebo som čakala, že budú aj Vianoce. V roku 2009 sme mali ešte 21. decembra v Kamenici nad Cirochou nočnú teplotu minus 23 stupňov a na ďalší deň už bola nočná teplota plus 3 stupňe Celzia. Takže v priebehu jedného dňa sa dokázalo tak veľmi otepliť a vedeli by vám hovoriť aj kolegovia z hydrológie, kde práve v 2007, ak sa nemýlim, bola dokonca vianočná povodeň, kde tá masa snehu, ktorá bola napadaná, sa roztopila akurát na Štefana. Čakal som úplne iný rozhovor. Ježiš, to ma mrzí, ja sa polepším. Dohodneme sa, tento rok sa ešte určite uvidíme, minimálne okolo prvého zimného dňa, čo je zhruba za tomto mesiaci, takmer. Ale kde? V decembri. Takmer, veď ako privolávam zimu. Ale Miriam Jarošová, meteorologička, má vždy zodpovedné informácie, možno nás extrémne nepotešili, ale stále je to len bežná predpoveď počasia. Ďakujeme, pekný deň. Ďakujeme. Pekný deň.